Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Poďakovať za prácu, ktorú odviedli po celý čas ako poslankyne. Myslím si, že všetky veci, ktoré presadzovali, tak to boli v dobrej viere pre zlepšenie života tých ľudí, od ktorých dostali mandát. Takže, dievčence, ešte raz obidvom vám veľká vďaka za tú všetku vašu prácu, ktorú ste pre tých ľudí spravili alebo robili, aj keď nie vždy s plným pochopením toho, že fakt ste to robili v najlepšej viere pre tých ľudí. Takže ešte raz ďakujem vám, nielen moje mene, ale aj tých obyvateľov, ktorí s vašou prácou boli spokojní. Takže z mojej strany bude rôzne všetko, nech sa páči. Ja by som sa vám chcela, poslanci, poďakovať za spoluprácu, aj za to, že ste ma podporili v mojich aktivitách a že ste dotiahli tú moju škôlku do konca, prebudovali sme ju na byty. Dúfam, že sa podarí ju skolaudovať a obývať. Ďakujem vám všetkým. Takže sme dievčice ešte a kolegyne, kolegovia, sme ešte v bode rôzne. Pokiaľ nemáme do bodu rôzne, nech sa páči. Prosiť, lebo keď sme mali na komisii financií na prejednávanie tú odstavnú plochu pani Gregorovej a petíciu, tak sme sa tam vlastne dozvedeli takú skutočnosť, že vlastník poslednej garáže tam urobil nejaké pozemkové úpravy pri tej garáži, tak by som poprosila kompetentných, aby ho vyzvali a aby túto plochu dal do pôvodného stavu. To je jedna vec. Druhá vec by som chcela poprosiť, keď sme upravovali ten rozpočet, tak je tam naplánovaná tá cestná komunikácia na úpravu od kotolne po drevinu a tam ma oslovili tí obyvatelia tej časti, aby tam bol teda s nejakým dopravným inžinierom prekonzultovaný nejaký ten prechod prechodcov, pokiaľ by to bolo možné v tej časti niektorej. A ešte by som vás chcela veľmi pekne poprosiť, keď sa budú robiť tieto úpravy, či by nebolo možné tam na tom prechode, ako je vlastne od Mierovej, od tej našej bytovky 832 k zdravotnému stredisku, ten chodník, či by nebolo možné tam dať trošku asfaltu alebo urobiť nejaké možno také malé odvodnenie, lebo pod tou čerešňou kuse stojí voda, keď prší. Ďakujem, to je všetko. Takže to je jasne adresované na pána inžiniera, nech sa páči. Ďakujem pekne, sme bude rôzne. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod a prešli by sme do bodu číslo 13, to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v bode číslo 13. Pokiaľ nie sú, tak prejdeme do bodu číslo 14, interpelácie občanov, pokiaľ nie sú interpelácie. Chvíľu, počkaj, tam tí žiari sú vonka, ale majú nejaký problém, sa opýtať, či ešte s nimi vojdu, alebo nie, ja si budú tiež kvôli petície bodu, ale my sme vlastne už všetko. Nech sa páči, pán kolega. Vlastne, spomínala pani Vávrová, je momentálne bol tu teraz, tak môže sa to s ním priamo prediskutovať. Nech sa páči, neviem teda, či, lebo toto bol už samostatný bod rokovania, petícia, takže neviem, či sú to interpelácie občanov, pretože toto už bolo raz predmetom rokovania, či chcete niekto vystúpiť ako občania, ale viem, že petícia za prerokovanie toho podnetu už bola aj z ustanovení komisie, ale cez to všetko nech sa páči. Nech sa páči. Dobrý deň, mohla sa mňa vňať, že by je malú citrónu trvala. Prišli sme pôvodne teda v tej petícii, no ale teda to je už teda bezpredmetné, ale popýtom sme chceli ešte riešiť odvodnenie tam celého toho priestoru, lebo pri tom, ako sa postavili garáže, robilo sa tam nejaké kanalizácia a ten odvodňovací kanál, ktorý tam je, nie je odborný spravený.
tieto vyššie a tie úroveň základov tých garáží a veľké problémy máme s dažďovou vodou. Kanalizácia, ktorá tam nebude v bytovku, je ukončená vlastne úroveň bytovky. Nie je dotiahnutá dokonca na ten odvodňovací kanál, lebo vlastne ten kanál samotný je postavený vyššie, teda ako by mal byť podľa mňa. Alebo teda podľa tých ľudí, čo tam aj bývalo. Nemôžu tu voda do kopca netečí. Takže pri tom, ako teda sa začalo riešiť toto miesto, kde teda sme podávali tú petíciu, sme chceli riešiť aj ukončenie samotného toho odvodnenia nejaké tej dažďovej vody. Také, no aby tam teda prišiel nejaký zodpovedný človek, ja neviem, ktorý odbor to má na starosti, asi životné prostredie, aby sa to posúdilo a teda dokončila sa tá kanalizácia, ktorá teda je tam nedokončená jednoducho v ktoré roky. Lebo sami sme si to tam vlastne museli vykopať nejaké kanály, kde sme sa dostávali pod vlastne až pod základy tých garáží. Tým pádom, že teda ten kanál obudňovací je vysoko postavený. Vy sa stále umiestnili. Dobre, ďakujem pekne všetko. Ďakujem. Je to zaznačené, bude to aj v záznamoch. Pani kolegyňa, je to to isté, čo bolo aj v bode rôzne navrhované z tvojej strany, to odvodnenie, je to vlastne ten istý problém, áno? No zrejme pri tej poslednej garáži to nakopenie, čo tam vzniklo, neoprávnenie v podstate, lebo ste nemali žiadne súhlas na niečo, aby ste tam robili, tak zrejme to je to, čo sme sa aj vybavili o tom. Zrejme sa to budú dve odlišné veci, zrejme sme sa nepochopili. Keď tam bol ten stroj, ktorý teda opravoval tam ten terén, na podklad toho asfaltu, ktorý sa tam robil, tak využili sme možno zadávne si to tam trochu vyhubiť s tým, že teda ešte sa tam štrkom teda toto vysype, aby teda to tam bolo také priateľnejšie. No. Tá zemina, čo je vykopaná? No a po jednom skúste, prosím vás, lebo aby sme vedeli, neviem, kto bude teda, komu sa bude odpovedať na interpeláciu, tak skúste po jednom, až vy teda, kde ste pán Ludeček, s vami budeme komunikovať zrejme asi aj v odpovedi, lebo sme v bode interpelácie. Dobre, takže o tú úpravu ja až teda je vaša požiadavka jasne formulovaná, že chcete upraviť tam ten priestor a teraz sa nebavme už, že či neviem, skôr budeme hľadať riešenie na mieste, na miestnej obliadke s vecne príslušným oddelením Mestského úradu na tento problém, aby to bolo riešené. Dobre, takže my vám písomne vám odpovieme na túto interpeláciu. Pravdepodobne bude sa komunikovať s vami ako zastupujúcimi túto skupinu a bude pripravené miestnou obliadkou stretnutie tam, kde by ste to chceli a o aký konkrétne problém sa jedná. Dobre, takže... Som dôchodca, takže som dispozitý. Dobre. Takže ja by som vás potom poprosil, aby údaje, aby ste uviedli hlavne kontakt, kde vás budeme kontaktovať, tak aby sme mohli pripraviť to spoločné rokovanie s miestnou obliadkou a ohľadne toho problému. Ešte také nadoplnenie, to, čo sme to teda tam dali vybagrovať vlastne, ono dá sa povedať, keď sa tá garáž postavili, oni stáli nad úrovňou toho terénu približne v tejto výške, ako je to teraz tam vybagrované. Takže teda sneh sa topí a prudké dažde prídu, tak oni tú hlinu tam splavuje. Takže to nebolo také, že sme svojvoľne niečo riešili. My sme si chceli pomôcť sami sebe, lebo teda každú jar, každé veľké dažde sme vymetali tie prvé tie garáže, sme vymetali vodu z garáža. Toto sa je. Dobre, a vlastne toto je ten istý problém, o ktorom sa celý čas rozprávame. Dobre. Dobre, takže poprosím vás, pán Ludeček, kontaktné údaje na vás, kde by sme vás aj písomne doručili adresou, ale aj telefonicky v prípade, že by neboli. Nechajte tu pani inžinierky Svobodovej, poznačte si tak, aby sme mohli potom s vami komunikovať. Dobre? Ďakujeme aj my. Dúfam, že teda na tom spoločnom rokovaní prerokujete všetky tie pripomienky, ktoré tam budete mať. Ďakujem za účasť, že ste prišli. Dúfam, že to vybavíme k vašej spokojnosti.
Ďakujem pekne ešte raz. Dobre, kolegyne, kolegovia, sme v bode interpelácie občanov. Viac občianskej verejnosti nevidím, takže dovolte mi, aby som ukončil aj bod číslo 14 a tým sme sa dostali k záveru. Dovolte mi teda na záver upozorniť, že ešte máme takú krátku neoficiálnu časť po ukončení rokovania posledného zastupiteľstva v tomto volebnom období hymnu Slovenskej republiky a chcem vám teda poďakovať všetkým za vykonanú prácu ako volených zástupcov ľudí nášho mesta, obyvateľov nášho mesta a myslím si, že tá práca za 4 roky je jednoducho vidieť na našom meste, takže dovolte mi, aby som vám všetkým, ktorí tu sedíte, možno niektorí nie až tak celé obdobie, ako niektorí kolegovci poďakoval bez ohľadu na to, koľko tu sedíte a koľko ste vykonali tej práce v prospech našich obyvateľov. Ešte raz moja veľká vďaka. Tak. Máme to spustené. Jožko. Už to rieši? Áno. Jožko čo? Týmto sme vyčerpali oficiálny program, nasleduje neoficiálny program. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.